studenej, takto sa žaloval. Voda, biela voda, moje rany bolej, čo mi zasadila krutosť milej mojej. Voda, biela voda, odnes moje žiale, čo mi narastajú v novom targu stále. V meste novom targu kostoly vysoké, v meste novom targu panny modrooké. Radšej som mal v hore stretnúť dva medvede, ako sa o panne presladkej dozvedieť. Radšej som sa mohol do medveďov pustiť. Ojoj! Ako sa do panny tak vrúcne zaľúbiť. Chodieval som za ňou pod oblôčkom, prosil, výjdi, milá, ku mne aspoň po polnoci. Ona sa naň z okna iba usmievala a sladučkým hláskom takto privrávala. Nevidím ku tebe, bojím sa tak, zbojník je strašnejší od zvieraťa. Nevidím ku tebe, bo sa bojím, nezľutuješ sa nad vienkom mojím. Celý boží rok ju prosil. Vidím, milá. Ale ona sa už s iným sobášila. Svadba bola veľká, ako u boháčov, pred kostolom hrdo stálo 200 kočov. Sotva tretia od sobáša nôcka prešla, už dievčina k zbojníkovi pred dom vyšla. Vyšla biela, drobné rúčky zopínala, zaplakala. Na čo som sa vydávala? Ak si ma chceš, zbojníčku môj, vziať za ženu, choď ty zabiť muža môjho, tá do domu. On ta vošiel, dlho sa nebavil. Iba čo si sekerku skrvavil. Hneď odsválal svojou pošiel cestou. Neobzrel sa za vdovou nevestou. Ona za ním volala. Môj drahý! On jej hodil obušok krvavý. Nechcem ťa ani za všetko zlato. Ty si bola muža svojho katom. Zostaň sama, ty vrahyňa, v temnú noc. Volaj si ty čertov z pekla na pomoc. Oni, dodávač, len vy ma do toho nemiešajte. Čert, nečert, ale babskú neveru neznášam. Do sveta sme pochodili, všeli, čo sme videli. Ale takú jedovitosť, akú má každá baba pod nektami, to som ešte nevidel. Ty, keby si to vyšpáral, kamony ty môžeš nabíjať. Puch, smrad, otrava najstrašnejšia. Jeho excelencia Lucifer. To znamená, že chlap. Chlap a riadný chlap. Veď sme aj nerobili hoci čo. Zbíjali sme po nebeských pašiach, ako sa patrí. Mraky, čo sa popásali, sme neraz Pánu Bohu pozajímali. No, vy ste toho nazajímali. Len to nezapierajte, bača. Čo? Nie len mraky, nejednu dušu sme k sebe zahnali. Veď sme vás aj ako vrkov hnali, ty. Tak ste hnali, a čo? Ale valašíme statočne. A babskú neveru naša kompánia neznáša! Hoj, neznáša!
sám v kosodrevine. Čakal som, prahol som po tej jedinej. 3 noci spal som v kosodrevine. Čakal som, prahol som po tej jedinej. To moje čakanie za tebou šlo. Klopkalo na teba po celú noc. Ani som nezdriemol, ani nezaspal, bo teba jedinú, teba som čakal. Bez teba aj mesiac túžbo pobledne, bez teba slniečko spolu dňa vedne. 3 noci spal som v kosodrevine. Čakal som, prahol som po tej jedinej. To moje čakanie za tebou šlo. Klopkalo na teba po celú noc. Holubienka moja, má holubička, bolí ma srdienko, pálí hlavička. Holubienka moja, má holubička, holubienka moja, ratuj Janíčka. Nech moje čakanie z času vývolu prisadne na chvíľu ku tvojmu stolu. Nech moje čakanie, hoci až k ránu, pod dlaňou, pod malou nájde ochranu. Nech bude pri tebe celú noc, bo dlho za tebou strávené šlo. Nech bude po celú noc, bo dlho cez hory doliny šlo. Nech bude po celú noc, bo dlho cez hory doliny šlo. A takto sa on rozľúbil. I pristúpil k nej, k tej jedinej, tej dievčine, čo mu srdcom pohla, a krásne ju poprosil. Ľub ma, zaľub si. Ale ona mu neodvetila. A vtedy pokľakol na obe kolena. Nechci zbojníčka, nechci pekného, bo sa nikdy nevydáš za neho. Odíde si on tam do Liptova a teba úbohú zanechá doma. Odíde si on, vienok ti vezme a už sa nikdy nevráti k tebe. Keď sa ožení, tiež nič dobrého, zostaneš ženou obeseného. Obesia ti ho, v meste levočí a ty si žiarom vyplačíš oči. Nebude zlata, nebude striebra, iba železný hák popod rebra.